Srdečne vás všetkých pozdravujem. Na to, aby sme v elektrotechnike boli schopní niečo lepšie a hĺbšie pochopiť, je potrebné, aby sme dostatočne do hĺbky rozumeli základným pojmom. Medzi základné pojmy v elektrotechnike patrí elektrický potenciál, elektrické napätie, elektrický prúd a elektrický odpor. Každý jeden z týchto pojmov si postupne rozoberieme. Úplne na začiatku je potrebné, aby sme chápali, ako funguje príroda. Za normálnych okolností v prírode vládne rovnováha. To znamená, že ak si predstavíme atóm, ktorý má jadro, v ktorom sa nachádzajú protóny, a obal, v ktorom sa nachádzajú elektróny, za normálnych okolností počet elektrónov sa rovná počtu protónov. To znamená, že takýto atóm je elektricky neutrálny. Pokiaľ nejakým spôsobom túto neutralitu naruším, bude takýto atóm vykazovať určité elektrické vlastnosti.